Ešte nejako tak. Skúsať, že sem. Čaute ľudia, dneska tu pôjdeme hrať Roblox a tu takú hru, že sa musíme zísť do obchodu, konkrétne do Blues to go, ok, ísť do toho obchodu vlastne a tam sa skryť a prežiť čo najviac noci, niečo ako 99 nocí v lese, ako, toto asi bude vchod, to podľa mňa asi. Tak to asi nebude vchod. Aha, tu je ten vchod, to je také moderné už. Ideme sami. OK, tak mám ich trošku slabú Wi-Fi, teraz sa to bude sekať a možno ma to reconnectne. Takže 2, 1, už chcem ísť, OK, pustí ma hra. OK, game, no super. Sa mi lagla tá myška asi, alebo čo ja viem už. OK, už sme tu. A teraz je akože otvorený ten vchod. Ideme, dá sa ísť aj exitom? Ne, no to je musíme ísť iba tu. Come on, to musíme, tam sa nedá ísť. OK, sme tu. OK, musíme prežiť aspoň 3 dní. A teraz niekde musíme, čo tam, kde sa to dá, najbližšie postaviť bunker. Najbližšie, kde si to proste nájdeme. Minula sa mi to stalo, že som si poslal niekde super bunker a nenašiel som, keď tu by to mohlo byť. OK, tu mám aj celkom dobré veci. Ako toto kreslo napríklad, ktoré chceme tak. Ešte dobrá vec táto striedačka, alebo tu keď sa vyberiem takto a dáme ešte tak a zoberiem až double, ok, tak to je dobré. Som zobral, že z 3 asi. OK. Let's go. A dal to nejako sem. A teraz toto kreslo, keďže tu máme tú stenu. Si tak 2. Počkať. OK, dáme 2. Alebo 3. Dvojkou sa čo robí? Hej, takto. Jednotkou sa robí takto, jedine 3 ešte. Ešte nejako tak. Skúsať, že sem. Komu to si nikto nevšimne, že ja tu robím bunker taký. Toto dáme. Počkej. Takto by sa to aj hodilo. Keď sme to dali, že alebo ja to dám, že 3. Takto. Zatiaľ tu máme nejaký bunker a je dosť vidno, takže niekde tu, aby som sa nestratil, niečo nájdem. Nechcem kreslo. Vidím ho. A nejaký energy drink, aby som mal energiu, lebo už jej mám dosť malo. Zoberiem si toto a spapáme to. Svoj energetiak. Bum. Ty ešte nebudeme papať. Alebo piť. Zoberiem si paterku určite. Tak to vidíme, OK. Svietime teraz? Počkaj. OK, svieti už nie. Teraz zoberiem čo najviac energy drinkov. A veci. Aby som mal na noc dosť potravy. Ešte 5. Come on. Idem sa to nejako prekličovať. Daj to asi nepôjde tak šedé. Come on.
ma nevidí. Toto bude niečo hrozné. Zase neprežijem, kamo. Ja potrebujem ísť ešte niekde znova. Semka takto, že? Kamo, poď. Ok. Ne? To není v poriadku. OK. To asi tu sú naprogramovaní, aby išli po mne. Teraz ešte jedna najhoršia vec. Kde som stratil ten môj OP bunker, ktorý som stal otvoriť. OK, prvú noc sme prežili. Prežili sme a teraz iba si stačí nájsť svoj bunker. Zobral som si energy drink a iba si... môj bunker. A ešte to musíme vylepšiť. Tento vchod. Tu nejako dať, lebo takto chodiť. Fakt ja nechcem. OK, dáme to zatiaľ sem. Keď tu. Toto zoberieme. Ja dám to všetko. Takto. To zoberiem teraz. Čo sa tu stalo? Čo sa spadlo? To nemalo spadnúť. To má takto držať. Drž. Berem toto. By som mohol dať asi, že takto. Nie, to by som dal, že takto, ale dvojka. Čo robí dvojka asi? No hej, toto som myslel. A to takto dať. To je teraz, táto krása som tu. OK. Dám še. Akože. Tak. A vlastne teraz sme tak trošku aj save. Som išiel ešte niečo zobrať po energiu. Čo je toto? Hodok. OK, máme veľa vecí. Prepneme si na baterku. A budeme čakať do druhej noci. Tu by sme mohli byť akože v bezpečí. Sa bojím tento vchod tu. Takto by mohol niekto ešte taký obchodník prísť za mňou. Ale inak sa to už urobiť nedá. To som dobre urobil, keď vyskočili z druhej strany. Aj túto to podľa mňa. Som to urobil takto. OK, tak... Ja už sa deje, čo je to bucho? Aha. OK. Už som v pohode. Oni vedia liesť. Au. Oni ma našli. Ten bunker není safe. Kam to neprežijem. Pomoc. Máme naháňa. Ja mám posledný hodok, ktorý si plánujem dať. Vidím ho. Kamo. Tie nosy sú tu najhoršie, kamo. Au. Bež. Tak v store, akože na nejakom obchode. Už ako... Nikdy už nechcem ako spať, vidím si ako tak, že nebudem spávať. Takto podľa mňa. Respawn chcem si dať. Tak. Dám leave a
Ok, no tak to bolo všetko asi z tohoto videa, tak čau.